Operácia Epsteinov hnev. Predstav si, že existuje ostrov. Malý, izolovaný, mimo dohľadu. A na ten ostrov lietajú prezidenti, miliardári, vedci, princovia. O pár rokov neskôr je majiteľ toho ostrova mŕtvy. Kamery nefungovali. Dozor spal. Spisy sa uvoľňujú po častiach. A svet práve sleduje novú vojnu na Blízkom východe. Náhoda? Volal sa Jeffrey Epstein. Narodil sa v Brooklyne do obyčajnej rodiny. Otec pracoval pre mestský parkový úrad. Matka bola školská asistentka. Žiadne rodinné miliardy. Žiadny technologický prelom. A napriek tomu si v roku 1998 kupuje karibský ostrov Little St. James za približne $8 miliónov. Predal mu ho investor Arch Cummins. O pár rokov neskôr kupuje aj susedný Great St. James za ďalších približne 18 miliónov. Spolu viac než $25 miliónov za izolovaný raj. Odkiaľ prišli peniaze? Epstein tvrdil, že spravuje majetok extrémne bohatých klientov. Hovoril o miliardároch, o exkluzívnom fonde, kde minimálny vstup je $1 miliarda. Lenže zoznam klientov nikdy nebol verejný. Neboli audity, nebola transparentnosť, bol to finančný génius, alebo muž, ktorý pochopil silu vzťahov? Na ostrov lietali známe mená, medzi nimi aj Donald Trump a Bill Clinton. Fotografie existujú, spoločenské kontakty existujú. Neexistuje verejný dôkaz, že by sa podielali na Epsteinových zločinoch. Ale ich prítomnosť stačila na to, aby sa prípad stal globálnym. Vedľa Epsteina stála Ghislaine Maxwell, dcéra mediálneho magnáta Robert Maxwell, muža, ktorý zomrel pádom z jachty za zvláštnych okolností. O Robertovi Maxwellovi sa roky špekulovalo v súvislosti s izraelskou spravodajskou službou Mossad. Nikdy to nebolo oficiálne potvrdené, ale tieň ostal. Maxwellová bola mostom medzi Epsteinom a elitou. A jej brat Ian Maxwell dnes vystupuje ako jej obhajca, tvrdí, že proces bol politický a prípad nafúknutý. Rodina Maxwellovcov bola vždy blízko moci a vždy blízko pádu. Potom prišla smrť, najsledovanejší väzeň v USA. Kamery údajne zlyhali. Dozor spal. Oficiálne samovražda. Neoficiálne? Pochybnosti. A práve tu sa príbeh mení. Epsteinové dokumenty sa začali uvoľňovať postupne. Nie naraz, nie kompletne. Mená sa objavujú, iné sú začernené. V čase, keď by verejnosť mohla tlačiť na plnú transparentnosť, svet zrazu rieši vojnu. Irán, Izrael, Spojené štáty. Benjamin Netanyahu dlhodobo varuje pred iránskou jadrovou hrozbou. Trump počas svojho mandátu presunul ambasádu do Jeruzalema, odstúpil od jadrovej dohody s Iránom a postavil sa jednoznačne na stranu Izraela. Prečo? Geopolitika ponúka jasné vysvetlenie. Izrael je kľúčový spojenec USA v regióne. Irán je strategický protivník od roku 1979. Spolupráca medzi Washingtonom a Jeruzalemom je 10-ročná realita. To stačí ako odpoveď. Ale keď sa príbeh Epsteina prelína s elitami a spravodajskými špekuláciami, otázky sa vracajú. Mohla existovať kompromitácia? Mohol niekto držať informácie o mocných? Ak by existoval archív plný citlivých materiálov, mal by hodnotu väčšiu než ropa. Dôkaz o tom nemáme. Ale história pozná prípady, keď sa kompromitácia používala ako nástroj moci. A teraz sa presuňme späť na mapu. Hormuzský prieliv. Úzky pás vody, ktorým prechádza približne pätina svetovej ropy. Keď sa región destabilizuje, ceny rastú. Inflácia stúpa. Európa cíti tlak. Aj Slovensko. Oficiálne dôvody útokov na Irán hovoria o jadrovej hrozbe. Medzinárodné inštitúcie však neprezentovali jasný dôkaz o bezprostrednej bombe. Medzera medzi obavou a dôkazom je tenká. A práve v tej medzere sa často formuje politika. V čase vojny sa pozornosť presúva. V čase ekonomickej krízy sa archívy zatvárajú. V čase chaosu sa kladie menej otázok. A potom je tu ešte jedna vrstva.
Edward Snowden ukázal svetu, že masové sledovanie nie je fikcia. Dneska máme umelú inteligenciu schopnú analyzovať miliardy dát. Ak by existovali kompromitujúce archívy, dnes by sa dali spracovať rýchlejšie než kedykoľvek predtým. To neznamená, že sa to deje. Znamená to, že je to možné. A keď je niečo možné, stáva sa to nástrojom. Možno bol Epstein len zvrátený muž s príliš veľkým prístupom. Možno bol produktom systému, ktorý toleruje moc, pokiaľ je užitočná. Možno bol poistkou. Možno bol len symptómom. Ale ak sa dokumenty uvoľňujú po častiach, ak vojna prekrýva titulky, ak ceny ropy rastú a svet sa bojí eskalácie, ak sa spravodajské služby pohybujú v tieni a AI mení pravidlá hry, potom príbeh nie je o jednom ostrove. Je o tom, kto drží informácie a kto rozhodne, kedy ich pustí. Nie všetko, čo je možné, je pravda. Ale nie všetko, čo nemá dôkaz, je nemožné. A práve v tomto priestore medzi faktom a tieňom vzniká operácia. Epsteinov hnev. Otázka nie je, čo vieme. Otázka je, čo sa ešte len dozvieme a či sa to dozvieme vôbec.